Medzinárodný festival zborového umenia s názvom Žilina Voce Magna sa konal už po 12. krát. Ide o niekoľkodňové kultúrne podujatie, ktoré prináša nádherný spev, silné emócie, hudobné skvosty aj jedinečné umelecké prejavy. Festival od minulého roka rozšíril vynikajúci komorný, miešaný spevácky zbor Cantica Collegium Musicum, ktorý je uznávaný na celosvetovej scéne zborového spevu a má za sebou mnohé excelentné vystúpenia v zahraničí. Preto sa dejisko Medzinárodného festivalu stalo už po druhýkrát aj mesto Martin. V chráme 7 bolestnej Panny Márie na severe odštartovala minulý útorok 17. mája medzinárodné spevácke podujatie práve Cantica Collegium Musicum pod vedením dirigenta Štefana Sedlického. V programe s názvom Májové priestorové zbory SIMO vystúpili aj Žilinský miešaný zbor a miešaný spevácky zbor Kysuca pod vedením dirigenta Tomáša Vrškového, ktorý taktiež získava ocenenia na medzinárodných festivaloch.